this college. Welcome at the BBC Bridge Business College. Volám sa Katarína a pracujem na Bridge Business College na marketingovom oddelení. Väčšinou sa starám o československých študentov, taktiež zastupujem aj európsky market. Čo by som vám povedala o Bridge Business College? Aké kurzy ponúkame? Business kurz, Human Resources, čo sú ľudské zdroje, a Tourism. Všetky tri kurzy sú rozdelené na 2 roky. Skladajú sa z certifikáta 2, certifikát 3, certifikát 4 a finálny je diplom. A čo by som vám povedala bližšie o škole? Škola sa nachádza v centre mesta, 15 minút od Opera House, ktorý vám je zrejme asi najznámejší. Jaké máme národnosti? Máme veľmi veľa Čechoslovákov, Čechov či Slovákov, taktiež veľké zastupiteľstvo sú Thajci, Ázia, čo je Korea, Japonci. Čiže máme študentov z Južnej Ameriky, Brazília, Kolumbia, Chile, Venezuela, Argentína. Dúfam, že sa všetci čo skoro stretneme. Dúfam, že sa vám podarí vybaviť študentské víza a dúfam, že sa skoro uvidíme.